Počúvate podcast Filmové vševedky. Filmový podcast o novinkách aj klasike. Sme Anna a Vera a rozprávame sa o filmoch, seriáloch, popkultúre a mnohom ďalšom. Prinášame vám recenzie, zaujímavosti a tipy na to, čo pozerať. Čakajú vás zábavné diskusie, fakty, ktoré ste netušili a množstvo inšpirácie pre všetkých našich filmových fanúšikov. Príjemné počúvanie. Ahojte, ahojte, ahojte. Čaute. Vítajte naspäť, teda my sa vítame naspäť. Po vianočnej pauzičke sme späť. Predstavte si to. Sme to zvládli. Až sa čudujem. A ja? Ale to sa čudujem pri každej epizóde asi. Že sme znova raz späť. Ale nie, teším sa, čo nové prinesie tento nový rok a pol rok. No tak sú tam veľké tituly na tento rok naplánované. No, takže veľmi veľké. Už chystáme peňaženky. Áno. A pôjde sa do kina. No, takže sme v takom, musím povedať, očakávaní podľa mňa toho dnešného roka. Radostné očakávanie. Uvidíme, či bude stále radostné po zahliadnutí. Ale pri niektorých filmoch akože očakávam takú akože kvalitu, takú tú dobrú. Kvalitu dobrú a aj zlá kvalita, ktorú očakávaš. Ja tiež očakávam veľa dobrej kvality, lebo sú tam také tie zaručené mená, ktoré málo kedy sklamú. Myslela som si, že to myslíš, tak to len som mala potrebu to pretlmočiť veľmi sa aj teším, pre iných ľudí. Kedy sa kedy teda raz, dva, tri. Začali sme úplne bravúrne. Kým sa zase dostanem do toho, že mám rozprávať plynulo a bezpečne a aby to dávalo zmysel, tak to bude chvíľku trvať. To nevadí. Bohužiaľ. No Vera, povedz nám, že aké filmy si stihla vidieť cez Vianoce. Pozerala si niečo nové? Alebo si ostala pri klasikách? Ty kokšo, to je dobrá otázka. Ja už som vytesnila asi všetko, čo som zatiaľ videla. Ostala som pri klasikách, mám pocit. Neviem, či som videla niečo vyslovene. Videla som nové. Videla som Enola Holmes 2. A bolo to celkom fajn. No. Taká dobrá oddychovka. Myslím, že 2 som nevidela, som iba jednotku. Ja som videla jednotku, tá bola tiež taká akože tiež to beriem taká oddychovka. Akože, a táto 2 bola fajn. Aj bola taká, že som sa aj zasmiela občas a tak. Takže to som videla. To mi príde presne taký oddychový film, fajný. Taký, vianočne oddychový film, presne. Áno, nepotrebuješ zapájať príliš veľa mozgových buniek kým ti trávi ten šalát, tak vlastne ani. Takže to som videla nové a potom som videla samozrejme moje klasiky, ktoré pozerám na Vianoce. A čo bola topka? Tak tam nemám topku, tam sú topky všetky. Ale nie, tak pozerali sme Popelku samozrejme, ale to som nevidela absolútne celú. To bolo vždycky nejaký deň, nejaký úsek. Áno. To tak býva pri Popelke. A potom som videla moje obľúbenie, ako vytrhnúť veľmi bez stoličku. To som videla, že to ide. Že to ide v telke a si hovorím, nie. Ale Anna, mala si tomu dať šancu. Vera, veď si mi to zakazovala pozerať, lebo by som to zhejtovala. Tak by si mi povedala, že si to videla iba v tom prípade, keby si to neshejtovala. Dobre, a keby som to chcela hejtovať, tak budem zatlkať. A vlastne potom aj druhá časť toho, ako dostať tatínka do polepšovny. Takže to sú moje dve úplne srdcovky. Takže tie išli samozrejme. Tie som si vyslovene pozrela. Tak to má byť. A pozrela som ešte Harryho jedničku, keď som balila darčeky, takže som mala ako podmas Harryho Pottera. A rozmýšľam. To bolo asi. A potom sa rozprávala. Áno, viem, čo som videla ešte. Ja som pozerala s mojou neterou. A Stojí na Dalmatincov. Tú pôvodnú proste ešte kreslenú. Áno. Verziu, ktorá je, neviem, z nejakých 90 dačo. 90 dačo, no. Ale je stále kreslená. Áno. A to bolo úplne krásne. To som bola taká, že som bola až šoknutá, že vlastne som už dlho nevidela Disneyovku proste kreslenú. Ze starých, že ja mám rada staré Disneyovky, ale všetky sú to väčšinou animované, že už to nie je to takéto 2D proste pozadie a podobne, že
No a títo 101 Dalmatinci sú fakt krásni, že to je fakt krásne spravené. Áno. Tak to bolo také milé, že to je také aj príbehové, že som to pozerala s tou Bašou a že to bolo také, no, že taká pekná rozprávka, že aj pre tie decka proste žiadne, nevyskakuje tam každú chvíľu niečo na teba a podobne, takže to sme si pred spaním pozreli, čo bolo super, lebo ono to má taký ešte taký ten rozprávkový večerničkovský trošku múdik. Hej, že nebola potom celá z toho rozbesnená. Áno, a potom sme ešte videli Grincha, kresleného. A ten bol tiež veľmi dobrý. To som ešte nevidela, ja som videla iba toho prastarého ešte s Jimom. No, tak to sme tiež videli Grincha, toho kresleného a tiež musím povedať, že veľmi pekné to je. Že to má aj príbeh, aj celkovo, že je taká pekná rozprávka. Dobre, tiež taká, že nie je tam nič také desivé, lebo už mám pocit, že teraz pri každých tých nových Disneyovkách, nových rozprávkach sú niektoré scény naozaj také akože... Ja ich veľmi nepozerám, ale... Akože sú, vieš, že v každej tej rozprávke už je nejaká taká scéna proste temná a desivá v tomto. A tento Grinch bola veľmi také dobré. Super. Takže to som videla. Čiže som toho celkom dosť videla. No vidíš. Ale to za to, lebo som 2 týždne ležala v teplotách a v chorobe a podobne, tak to človek už nič nerobí, len pozerá niečo alebo sa hrá, no. Takže. Si na to reálne čas. Si to takto vybavila. Ty si videla niečo. Vieš čo, ja som pozerala hlavne klasiky. Ja pri balení darčekov mám klasiku, že si vždycky pustím Holiday. A potom to pozerám super. Ešte ďalšie 3 dní, tak po kúskoch. Ale Holiday mám rada. Holiday mám tiež rada. No a... Jude Law proste. Ja som potom zasvedcovala moje netiere zase do kvalitných filmov, lebo už sú trošku staršie, tak už sa dalo aj niečo iné ako 101 Dalmatincov, čo nehovorím, že sú zlí, ale... No. A čo si im púšťala? Si mi pozerala Frankensteina. Wow. Vraveli, že sa nebudú báť. Áno. Vraveli, že chcú niečo také trochu strašidelné. Ale tak fajn, no. Hej, páčilo sa im to celkom. Takže Frankenstein, to je taký... Hej, tam akurát, čo im tam rezalo nohy a neviem čo, tak to som sa ich pýtala, či toto im vadí. A alebo to také, pretočíš. Boli také, že v pohode. OK. Tak to sú vaša rodinná sorta. Veľmi divná, takže vôbec by ma to neprekvapilo. Hej, a potom nejaké sme pozerali, čo je s Jennifer Aniston, také tie murder mystery. Tak to ich bavilo, že to bolo také ľahké, lightové pozeranie. A s mamkou sme pozerali nejaké také tie kvality a tak, takže no. A vlastne jediné nové, čo som videla cez Vianoce, boli Knives Out. No, ja som to videla, ale už neskôr. Áno. Tak to o tom určite urobíme podcast, takže nebudem nič hovoriť k tomu, aby ste mali prekvapenie. A fun fact, naozaj na tom luxe dávali Život je krásny a moja mamka to pozerala, bola z toho celá nadšená. Takže verím tomu, že aj niekto iný ešte z našich poslucháčov to na tom luxe objavil. A vrať tam dávajú naozaj každé Vianoce, takže ak ste to premeškali, tak už iba ďalších 11,5 mesiaca a máte to naspäť. Tak... Takže toľko fanfakty. A náš život posledný filmový pár týždňov. Posledných pár týždňov. A dnešná epizóda, Vera, bude presne o tom, čo som ešte pozerala medzi sviatkami a cez sviatky. Ale nebol to film. Áno. Dnešná epizóda bude o Stranger Things, pretože... Je to síce seriál, ale zaslúži si túto epizódu. Zaslúži si túto epizódu hlavne... Po tom veľkolepom finále, ktoré nám naservíroval. Áno, presne tak, ktoré ja osobne som to pozerala presne, kedy to vyšlo, takže na Silvestra o 2:00 ráno a som si víťazoslávne pustila. To už vlastne bolo po Silvestre, to už bolo prvého. Áno, ale tak to... Lebo ja som to pozerala prvého, ale až po obede. No, ale ja som to pozerala teda v premiére európskej, takže o tej 2:00 ráno som si pekne v izbe na sluchatka na projekt, ktoré pustila Stranger Things. Takže minimálne vizuálny zážitok, aspoň taký, že som to pozerala na projektore a nie na telefóne len, tak to malo svoje. Určite, aj ten zvuk, že som mala proste slúchatka veľké, takže to bolo super.
A tak som strávila vlastne prvé hodiny nového roka. 2 hodiny so seriálom. Výborne. Ako na nový rok, tak po celý rok. Presne tak. Presne tak. Do tej 2 rána som sa hrala. Na PS-ku, takže 2026 Vera bude tvoj rok. Takže ja som si tiež hrala, ale to... Takže áno. Nevadí. Takže Stranger Things a nejako si asi povieme reakciu na poslednú 5. sériu, ale asi aj takéto celkovo zhodnotenie, keďže táto 5. séria bola posledná. Tak už vieme zhrnúť celý film. Víťazná. Máme na to 29 minút, lebo máme objednanú pizzu a je to 29 minút vo voltovskom čase, takže ešte... Pohode, podľa mňa môžeme dať aj 3/4 hodinu, lebo tých 29 minút, tam teraz takých 10 minút bude svietiť. Hej, ešte pred chvíľou tam bolo 28. Takže áno, voltovský čas, uvidíme. No, ale Stranger Things, no. A teraz, kde začať? No, začneme asi tak celkovo o tom seriále. Celkovo seriál? Ja, môj ako keby vzťah k tomu seriálu bolo také, že vtedy, kedy vlastne vyšiel a bol obrovský boom okolo neho, tak som ho samozrejme nevidela. Presne. To sme my dve, ktoré vlastne, keď je najväčší boom, tak to nepozeráme a pozrieme si to až potom, keď na to príde nálada. Hej, a potom zrazu pochopím spätne všetky tie vtipy za posledný rok až 2, ktoré niekto mal ohľadom toho seriálu. Takže Stranger Things bolo pre mňa tiež takto, čiže som to videla určite neskôr ako všetci ostatní. Ale musím povedať, že mňa si získal akože tou prvou sériou. Za mňa to bolo veľmi správne desivé, to zasadenie do tých 80-tok skvelé, cez hudbu, cez vizuál toho celého, herecké obsadenie za mňa super. Myslím si, že v tej prvej sérii tam nebol nikto, kto by mi prekážal. Alebo že by som si povedala, že je na mňa slabý alebo podobne. Áno. Že ten celkový sa mi to veľmi páčilo. Zaľúbila som sa do Dustina samozrejme, pretože on v tej prvej sérii bol tak rozkošný. Ale že tak, lebo vlastne teraz, keď vyšla tá 5., tak ja som si pozrela znovu všetko od prvej. Ešte kým som sa dostala do tej 5. A takže som si zase keď spomenula. Keď to vidíš po tých 10 rokoch. Tak si úplne, aké bol decko proste roztomilé. Že proste ten Dusty, keď sa tak zaspial a tie jeho proste jamky a tie žiadne zuby, vieš, a tie kučeravé vlasy, také šikúčké očičká pri tom úsmeve. No, Dustin je proste moje úplne obľúbený. Už od prvej teda série. A no, čiže akože celkovo tým... tým celým, bolo to znova niečo, úplne iné niečo, čo doteraz veľmi nebola takáto kombinácia. Takže za mňa to hralo veľmi super. Hej, ako pre mňa presne tá atmosféra celková, tá 80-ková, aj taká tá mysteriózna, že vlastne nevieš, že čo sa stalo. Že to veľmi dlho si to dokázalo udržať takéto napätie, že vlastne vôbec nevieš. Že čo sa s tým Willom stalo a kde zmizol a potom nie. A ešte samozrejme to napojenie na D&D. Áno. Môjmu srdiečku veľmi blízke. Tak to ešte tomu všetko pridalo. Mne sa páčila celková tá, ako keby to nerdovské, čo išlo do popredia, že to bola proste takáto skupina chlapcov, presne, ktorá trávila 10 hodín hraním D&D a stále mali málo. Ja to úplne poznám. To mi pripomína moje letné prázdniny. Hej. Takže za mňa to veľmi hralo a tým pádom akože stala som sa. Ale napríklad všetky aj ďalšie série, tak že nespravilo to tak, že teraz čakám proste, kedy to vyjde. Že keď to vyšlo, tak som bola taká, super, ďalšia séria, tak som si to pozrela. Čakala, ale vždycky som počkala, kým vyšli všetky časti. No, takto. Lebo ja neznášam čakať. No. Akože ja som to potom pozerala, nebolo to také, že by to bolo, že po nejakom dlhom čase, ale že keby... Ja som počkala, kým vyšla posledná a vtedy som si to pustila. Väčšinou aj ja som išla s tým, alebo minimálne som to začala nejako, keď už bola polka časti vonku, alebo tak. Čiže, neviem, či mám už akože pokračovať ďalej, alebo môžeš povedať ešte aj ty, že ako to na teba zapôsobilo tá prvá nejaká séria. Tie prvé série? Akože keď
No hej, ja budem potom pokračovať v rámci všetkých ostatných sérií, ale... Mne sa tam páčilo vlastne aj to, čo si hovorila a potom, keď už sa aj prišlo na to, že kde ten Will je, že tam bolo to Upside Down, tak sa mi veľmi páčilo, že oni tam celú dobu budovali takéto napätie toho celého a veľmi často sa stane, že potom to tak celé opadne, keď sa to odhalí, že zrazu už tam tá mysterióznosť nie je a vlastne to je trápne. Ale toto to tak vôbec nebolo, že aj celý ten svet, celé to Upside Down, aj všetko, že ešte ako keby pridalo tomu celému a že ma strašne zaujímalo, že ako to tam je a že si to dokázalo udržať tú mysterióznosť aj po tom, čo tam tie veci vlastne boli nejakým spôsobom odhalené, odkryté, že sa ukázal ten Demogorgon a všetko. Takže toto som veľmi bola milo prekvapená z toho. A ja pretečiem už teda aj do tých ďalších sérií. Tá druhá bola za mňa taká asi najslabšia v niečom. Možno ohľadom toho príbehu alebo tak. Tam to vlastne bolo o tom Shadow Monster, o tom, že vlastne Will to mal v sebe. Áno, a budoval tam tunely. Budoval tunely. Takže, ale stále bola to dobrá séria podľa mňa. Bola dôležitá v takom tom celkovom budovaní toho sveta a tých charakterov. A... Škoda, že to pokračovalo. Nie, tak trojka tiež dobrá. Nie, trojka bola tiež super. Ja som tiež veľmi milovník ako keby prvých 3 sérií. Ja mám trojku veľmi rada. Musím povedať, jedna z mojich obľúbených. Akože jednička je skvelá. Áno. Ale že tá trojka sa mi páčila aj takýto ten preklen do toho, že už sú starší, už začínajú byť tínedžeri, do tej puberty a celé vlastne s celým tým nákupákom. Tam sa mi to tiež presne páčilo. Je to také hravé vlastne. Že zase tam trošku upgradeli ten vizuál toho práve, že aj oni vošli ako keby do tej puberty a už viacej riešilo sa, že čo si oblečú. Aj to, že Elle sa tam dala dokopy z Max, že boli kamky a boli nakupovať a proste sa zabávali a Hopperovi vadilo, že Mike trávi príliš veľa času s Elle a podobne, že to bolo strašne milé a veľmi sa mi to páčilo, že to tak dodalo ešte nové rozmery tým všetkým postavám, ktoré podľa mňa už celkovo boli dobre napísané, ale že tuto presne sme videli aj takéto ich fungovanie, keď neboli v čase krízy. Aj keď tá tam samozrejme potom prišla, ale že tá trojka tá zase veľmi, veľmi si ma získala. Že, preto hovorím, že tá dvojka bola taká slabšia, tam nič takéto nebolo, že to bolo také nadviazanie priame na tú jednotku a že tá trojka tam dala trošku ten skok. Tak v dvojke sme sa zoznámili s Max. Áno. Takže to bol taká taká novinka tam. Taká novinka. Bol tam Bob. Bol tam Bob. Ktorý dlho nezostal, ale v našich srdiečkách žije doteraz. A bol tam Bob a to bolo napríklad veľmi pekná postava. Veľmi pekná. Mne sa veľmi páčil. Ja som potom tiež mala strašne rada. Ako vlastne im pomohol zistiť vlastne, že tie kresby Willové sú vlastne mapa. A podobne, že to bolo... A že tiež bol taký ten nerd, ktorý proste svojim nerdstvom zachránil svet. A mňa strašne mrzelo, že on úplne zbytočne zomrel, že on to proste zastavil. A ja som videla rozhovor so Seanom Austinom, ktorý ho hrá. A v tom interviu sa ho práve pýtali, že prečo tam ten Bob zastal? A on že, v scenári som mal napísané, tu Bob zastane. A tak som zastal. Takže, hej, to bolo smutné. Ale údajne mal zomrieť ešte oveľa skôr. Fakt? Hej, že on mal zomrieť už niekde v 3. epizóde, alebo tak. Tak to je fakt, že ho tam podržali dlhšie. A že vlastne jediná požiadavka toho Seana Austina bola, že chce, aby ten Bob vykonal niečo hrdinské. Že presne on bol taký ten Jozef Mak, človek milión. Úplne obyčajný týpek, ale že mal v sebe to hrdinské, že nakoniec naozaj to tam priniesol, že Bob. Áno, ja mám veľmi rada Boba. Čiže tak, hej, tá druhá séria. Mne sa tá druhá séria páčila aj že tam už začali vlastne budovať ten vzťah Dustina a Steva. Čiže tam to už tak tam to započalo. Moje obľúbené duo. To si myslím, že je obľúbené duo. Všetky. Ale ja sa vôbec nečudujem. Ani ja. Akože ja sa vôbec nečudujem. Oni dvaja sú tak dobre napísaní. Akože
No na to, že Steva mali zabiť na začiatku. Ale ďakujeme Joe za tvoj herecký výkon a tú obľúbenosť, ktorú si týmto spôsobil. No. Lebo vlastne ho nechali v show len kvôli tomu, lebo proste on ho zahral tak, že všetci ho milovali aj po tej prvej sérii. Áno. Kde ho všetci mali nenávidieť, ale to nešlo. Ale tak akože bol zo začiatku chumaj, ale proste... Akože taký normálny, taký tínedžerský humor, populárny. Presne. Ale hej, takže mne sa v tej dvojke presne začalo páčiť to, že tam začali budovať. No a v tej trojke boli samozrejme skvelí. A páčilo sa mi presne aj celkovo tými sériami, ako to šlo. Že vlastne čo vlastne potom v Peťke nie úplne zvládli, ale že tými sériami to, že ako oni vždycky boli zo začiatku tých častí, boli rozdelení v tých takých skupinkách, že každý riešil nejakú krízu, ktorá nastala v tom jeho okolí s nejakými ľuďmi a že postupne proste sa to tak vybudovalo, že nakoniec na záver vlastne všetci stretli a zistili, že OK, ty si riešil túto časť, ktorá dáva zmysel s touto, ale že to mi prišlo také ako keby prirodzené, že vlastne, že áno, ja som teraz tu a proste Dustin všetkých hľadal a nikoho nevedel nájsť a našiel proste Steva, ako išiel sa ospravedlniť Nancy a zrazu už spolu hľadali proste týchto dermagogonov. Dermagogonov. Pre mňa je to strašne ťažké slovo na skloňovanie. No, derma tam nebude, keď mali trošku zlú pleť. To je pravda. Ja, niekedy by som si želala, že by sme strihali tento podcast. Ja som presvedčená o tom, že takto je to najlepšie, ako to môže byť. No, takže hľadali dermagogonov. Už im inak nepoviem od teraz. No, ale čo som chcela povedať? Anna, prestaň. Sa mi nepozeraj. Nie, tak to som chcela povedať, že sa mi to proste na tom páčilo. A v tej trojke presne ako bola tá zostavička, proste Steve, Robin a Erika. Erika bola milujem. Fajná. Eriku v tretej sérii milujem tú ženskú proste. To je, ona je tam tak správne. Áno. Tak proste, tak stále detsky a tak správne. Takže, no, hej, aj tá je ako keby dynamika s Lukasom vlastne taká čisto súrodedecká. Áno. A že vlastne si v kuse nadávaš a podobne, ale keď ide do tuhého, tak... Je to môj brat proste. Presne. Takže super, no. Čiže toto sa mi veľmi páčilo, že vlastne aj v tej 4. sérii to bolo rovnaké, že proste tiež tam proste každý riešil tú svoju časť a ten svoj nejaký proste problém. Trošku mi je ľúto Jonathana v 4. sérii. S Jonathanom v 4. sérii to podľa mňa úplne vzdali. Povedali si, čo tam po ňom. Nechce sa nám písať tento charakter. Tak ho úplne zružme. Jo, u mňa absolútne som nepochopila ten zvrat. To bolo úplne od vecí. Že mi to neprišlo ani v rámci jeho... No, neprišlo mi to k jeho povahe vôbec také že to, prirodzené. Že by, napríklad, že by padol do depresie, tak by to prišlo oveľa prirodzenejšie, ako vlastne to, ako sa jemu to prejavilo, že vlastne... Začal huliť a bol úplne vyholený mozog. Akože totálne, po všetky stránky aj tak vyzeral. Áno. Akože tak vyzeral od prvej série. No ale tam to dávalo zmysel. Ale tam vyzeral skôr tak, ako keby... Utrápenie. Hej, taký bol utrápený, taký bol proste... No veď hovorím, zavretý vo svojej škrupinke. Áno, v prvej sérii to bola jedna z mojich najobľúbenejších postav. A potom v tej 4. ja som pozerala, že toto vážne nie. Úplne, no. Čiže tam už sa začalo... Tam mi príde, že celkovo ako tá línia toho, čo sa dialo v tej Kalifornii, úplne mi nesedela. Že to sa mi až tak nepáčilo. Will mi strašne liezol na nervy. Ale mne Will liezol na nervy od prvej série. Tak v prvej ani nebol poriadne. No. V druhej bol ešte maličký, tam sa mu to prepačovalo.
A potom No v tretej už bol celý, lebo všetci riešili vzťahy a on bol, že ja chcem tu hrať D&D, ako to bolo predtým a tam už mi liezol na nervy, hej. A v tej štvrtej už úplne. No, štvrtej mi strašne liezol. Ale tam zase sa mi veľmi páčilo, že ja si pamätám doteraz, jak som pozerala prvýkrát tú štvrtú sériu a jak tam tú prvú dievčinu začalo vykrúcať vo vzduchu, ja že vod. Hej. Áno, že si to veľmi... Že to bol strašný šok pre mňa, že to bolo fakt desivé a že som to vôbec nečakala. Napriek tomu, že aj tie predchádzajúce boli také, že mali tam také desivé elementy, ale toto bolo proste... Ja som ešte napríklad taká citlivá na tieto, keď niekoho dvihne do vzduchu a začne mu tam skúsať ruky a vykrúcať oči, to je proste, na mňa je to také, že exorcistu na teba zavolám. Práve. Takže pre mňa je to príliš reálne v takomto duchu a tým pádom to ja neznášam, že presne že v tej jedničke, vieš, tak proste to bolo desivé. Tam boli dermagogoži. Ale tuto to naozaj bolo desivé. Môžeme sa zaseknúť vždy, keď budeme ich musieť vysloviť. Proste, Anna. Ja si poplačem a ide sa ďalej. No. Hej, no a v štvorke bol vlastne ešte moja obľúbená tiež postava. Bol tam Eddie. Eddieho som mala tiež rada. Ale bola tam aj moja obľúbená postava. Vecna. Áno, Vecna už sa zobrazil viac. Henry bol... Henry si to udržal. Myslím si, od začiatku až do konca. Tak on sa objavil prvýkrát až tam, takže... Nemal až toľko toho držania, ale v tej 5. sérii mi príde, že... To niesol. Jedine on. Akože to niesol na svojich pleciach celú sériu. Na svojich chápadlách. Hej, no, čiže v 4. sa objavil Eddie. A ja som ho mala veľmi rada. Veľmi rada a aj celá tá dynamika potom s tým Steveom, aj proste s Dustinom. A také trošku možno žiarlenie Steva. Hej, to bolo milé. A to práve hovorím, že presne tá kalifornská partička ma vôbec nezaujímala, ale práve tí, ktorí boli v tom Hawkinse, tak to bolo dosť dobré. Áno. A mne si napríklad aj páčila tá linka s tým Lukasom, ako začal hrať proste ten basketbal a vlastne bol v takej tej, že to je v takom tom veku, že vlastne chceš byť populárny zároveň a ešte... v tom kontexte proste tej Ameriky, že tam to majú veľmi také v tomto tie kasty, no, v rámci a títo športovci a podobne. Takže to sa mi tam tiež páčilo, že vlastne táto Lukasová linka, že tiež si ty musel prejsť a zistiť, že proste toto nie je cesta. Ako Lukas je jedna z mojich asi najmenej obľúbených postav. Nie preto, že by bol zlý. Ty len máš pocit, že tam nemá ja len mám pocit, že vlastne nič nerobí celú dobu. Že proste, tak objavila sa tam Erika, jeho malá sestra a príde mi, že takto si získala proste všetkých a hneď mala väčšiu osobnosť, než on za tie 3 série predtým, čo ona tam ani nebola. No, lebo fakt, ja si pamätám, že keď som išla druhýkrát pozerať Stranger Things, potom vychádzala nejaká nová séria totiž a ja to vždycky pozerám od začiatku. Ja som úplne zabudla, že Lukas tam vôbec je. Fakt, ja som bola, že fakt, však ešte je tam tento. To sa mne nestalo, takže to môže byť aj tebou, Anna. Možno, hej. Ale mne neprekáža. Akože neprekáža, len vravím, že mi prišlo, že tam nemá žiadnu nejakú významnú rolu. Potom teda to bol ako frajer od Max, ale to bolo všetko. že Max bola tá, ktorá mala tú osobnosť a vlastne niesla ten ich pár v podstate. Tak Max tam posledné série už niesla veľa vecí. No tak ona tam podľa mňa si všetkých získala hneď od začiatku, ako tam prišla. A ona je naozaj dobrá herečka. Skvelá aj herečka, aj tá postava veľmi dobre napísaná. Áno. Ale že celkovo Sadie je naozaj ako keby... Napríklad to, čo ja vnímam, je ten akože aj herecký ich vývoj. Lebo to sa ti proste stane. Ty keď castuješ proste malé decká a oni potom rastú, tak
Takže ja to nechcem povedať, presne, že nechcem ako keby povedať, že ten talent sa vytratí, ale niekto proste z toho vyrastie a nepretaví sa to do takej kvality hereckej. Ako pri tých deťoch veľa zachrániš tým, že si dieťa. A tým pádom potom aj takéto nejaké intenzívne scény a podobne pri tých deťoch sú ešte také silnejšie kvôli tomu, že sú to deti. Hej? Áno. Čiže, ale akože boli super. Ako detské zloženie, ktoré vybrali, bolo úplne brutálne. A tam bola aj akože brutálna. Ona tie prvé série bola skvelá. Kým sme sa nedostali do 5. Takže poďme na 5. sériu. No, ja musím povedať, že čím viac je dlhší čas od toho, kedy som to videla, tak tým viac som s tým nespokojná. Ja to mám úplne presne tak, že ty si mi vlastne písala po tej, keď vyšiel ten prvý batch, prvá polovička tej série, to som ešte písala taká v očakávaní, že však páči sa mi to, áno. Ale mne sa ten volum jednotka akože páčila asi najviac. Už aj keď som tak akože očakávala to druhé volum, tak už tak akože sa to vo mne tak usádzalo a už som sa tak začala zamýšľať, že vlastne toto tam nebolo úplne okej, toto sa mi vlastne až tak nepáčilo, ale možno, že ešte to tam proste v tom pokračovaní to nejak nadviaže a vyplní sa to, čo mi tam chýba. Ja som bola veľmi, že vo mne to tiež tak som nad tým premýšľala, samozrejme aj internety vybuchli kvôli tomu, hej. A presne, aj keď potom zistí, človek žije aj tým všetkými konšpiráciami, ktoré vznikli na základe toho a tým, že niekedy naozaj to o tom, že si také, že niečo mi tam vadí a potom vlastne niekto na to upozorní a pomenuje a ty, že presne toto. Áno. No a ja som bola presne celý čas taká, že pri tom volume jedničke to bolo také, že čo? Prečo proste tá L voľako mi nesedí, dačo na nej. Dačo je tam zle. Akože ten kostým bol v prvom rade zle. To bolo hneď prvé, čo ti udrelo do očí. Ale ona beží strašne smiešne. Čiže celá tá scéna, ako keď s tým jej tréningom, ja som mala pocit, že si robia srandu. Ale to som presne videla tiež na Instagrame nejaké videjko, že prečo nikto v Stranger Things nevie normálne utekať. A tam bol zostrih úplne všetkých a oni vážne všetci bežia ako mantáci. Tak som si čítala tie komentáre, že to sú theater kids. Nemôžete od nich očakávať žiadne veľké fyzické výkony. Ale že celé to bolo veľmi také zvláštne. Ale celý čas som bola taká, čo mi proste tam prekáža. A potom som si vlastne uvedomila, a to bola tá jej botoxová tvár proste. Áno. A ja som si tak uvedomila, že fakt, že proste aj tie pery mala napichané, proste tvár sa jej nehýbala. Čiže tým pádom každý nejaký ako keby výraz, ktorý chcela dať, tak vlastne v tej tvári nebol. Áno. Pretože tá tvár bola rovná. A potom si hovorím, že tá baba má 21 rokov, či koľko. Áno, a pritom pekná. Že nič by nepotrebovala. Nechápem. Nič by nepotrebovala. Ona má 21. Na druhú stranu proste tie hejty, ktoré sa na ňu ženú zo všetkých strán, chudiatko. Ja chápem, že v tom, že to musí byť brutálne. Že ty si predstav, že máš 21 a všetci o tebe hovoria, ako vyzeráš. No ja akože tento peer pressure, teda ani nie peer, ale skôr pressure. Hej, akože ja to nezľahčujem, len podľa mňa by proste globálne ľudia, ktorí robia filmy, mali proste zakázať hercom a herečkám proste pred točením. Áno, potom dotočíš si, daj do seba, čo chceš, ale, lebo tam ti to vie ako keby sa dať do nejakého normálu, keď si tam necháš ten čas. Ale podľa mňa proste toto by mali extrémne zakázať, pretože ona nemala žiaden výraz. Absolutne. Ona nemala žiaden výraz a nemala ho celú 5. sériu. A tým pádom som jej neverila ani akože nič. Áno, to, že bola celý čas extrémne zle oblečená a vyzerala ako keby celú tú katastrofickosť. A bola celý čas v tom skafandri, či v čom to bola, proste v tom neoprene, vieš. Na začiatku ešte mala tie trencle. To bolo tiež dosť desivé a som si hovorila, že konečne ju prezlečte a potom mala ten neopren. Ten neopren celý čas. Si hovorím, že čiže asi pre mňa si pomnievala maskérku. A pre mňa sklamanie kvôli tomuto, že podľa mňa Millie nie je zlá herecky. Ja veď som videla teraz tú Enolu s ňou a tá Enola je super. Lebo tam ešte nie je proste celá
celá proste nabotoxovaná. Ale teraz pri tej L ja akože absolútne som jej nič neverila. Proste nič. Že u mňa herecký že to bol taký prepad, až mi to bolo ľúto. A to vôbec nie je jedna z mojich nejakých obľúbených postav tam. Ale že proste mi to bolo ľúto. Presne kvôli tomuto. Že proste malinka, proste. Takže tam to bolo pre mňa veľké sklamanie. A potom, musím povedať, to, čo sa mi ale páčilo, bola hneď tá prvá časť, ktoré, samozrejme, to, že celá tá 5. séria má extrémne diery a v príbehu nedáva vlastne 3/4 toho, čo tam spravili zmysel. A je to akože písateľský alebo scenaristický. A nie len scenaristický. Podľa mňa, akože oni... Normálne ma to až boli hovoriť. No povedz to. Strašne mi je to ľúto, že vizuálne, áno. Aj proste, že Upside Down proste prestal byť desivý. Všetko prestalo byť desivé. Tam jediné, čo bolo desivé, bol Henry. A jeho proste to, že výraz. Dobrý herec. Tam keby nebol tak dobrý herec, ako tam bol, tak vlastne ani Henry není desivý. Lebo ani už Vecna nebol desivý, pretože on, milujem, ako ho niekto pripísal k tomuto, bože, jak sa volá, Groot sa volá z... Groot, áno. No, Grootovi, že sa z neho... Ale to je pravda, že sa z neho stal Groot. On len vyťahoval proste. Tam brutálne išli dole tie všetky efekty, že vlastne predtým Vecna, všetko sa tam na ňom hýbalo, všade mal tie chápadlá a tuto už ho tak oskalpovali, že vlastne na ňom neostalo nič. Fakt naozaj vyzeral ako strom. Vyzeral ako Groot, áno, ešte aj z neho rastli iba tie korene. Áno, a že to bolo celé také, ako keby, že aj tie korene boli také suché, že to bolo také, že absolútne to nebolo o tom, že to bolo vlastne celé živé a že on mal tie chápadlá a to, ako bol prepojený celý s Upside Downom, že to bolo o tom, že presne, že keď oni tam kráčali po tom Upside Down, museli dávať pozor, aby nestúpili na tie žily, lebo by vedel, že tam sú a že toto celé vymizlo. Proste tuto proste si hovorím, chodili jak naprazdnený k babke do toho Upside Downu každú stredu o 5:00 a vlastne im to bolo úplne jedno, že absolútne sa z toho vytratila práve tá mysterióznosť a takéto tajomno a čokoľvek ďalšie a ešte proste to finále veľké, to ani nehovorím ako sorry, ale povedať, že Vecna nevedel, že ho prídu on napadnúť. Celú dobu bol v hlave tomu Willovi, ale na toto neprišiel. Asi mal zrovna pauzičku na kafe. Toto sa v škole učili akurát, keď chýbal, alebo čo, ale... Tak sa dostávame k tej záverečnej scéne. Poď na ňu. Za mňa. Keď som to pozerala, tak ja som vlastne celý čas čakala, že sa niečo stane. A ono sa nestalo. A už keď za mňa to zasadenie do tej oranžovej farby, na mňa to pôsobilo extrémne lacno. Presne. A vlastne ja som si hovorila, že tam keby vlastne aj ten horný svet, neviem, jak sa už volal. Abyss. No, že ako keby urobili na ten štýl proste vizuálne temnoty, proste fakt toho červeného, modrého svetla, že by to malo stále ten upside-ový feeling. Akože niečo tam mohli zmeniť. Ale ja som aj presne videla na internete, že niekto dával rozdiel tej príšery zasadenú presne v tých farbách upside downu a že to nabodlo taký desivý tento. A oni to dajú do takéto oranžové. Mne to vieš, čo pripravdová? A to som nevidela. Ten Mad Max. Mad Max som ani nevidela, ale keď som videla trailer, sme videli v kine na to. Presne takýto pocit som z toho mala. Že je to vlastne nejaká sci-fi vecička, kde vlastne... A ešte oni aj ako boli oblečení vlastne do toho celého. Čiže mne to prišlo fakt ako taká paródia na Mad Max, ktorý som nevidela, ale videla som proste trailer. A áno, budeme... Dobre, takže tak. Dáme teraz pauzičku, pretože nám prišla pizza a budeme pokračovať. Takže toto je prvýkrát ever, kedy tam bude strich vlastne. Takže tešíme sa. Hneď sme naspäť. O chvíľku. A pokračujeme. Tak sme naspäť.
Tak Vera už sa trošku vydýchala. Ja sa vydýcham ešte. Môžeš teraz ty pokračovať. Ja som povedala svoje hodnotie záverečnej scény. Áno. A že sa to podobá na Mad Max. Áno, hrozne. A ešte iba jednu vec poviem, že ja som mala pocit, že vlastne že už jak vlastne ho úplne premohli akože ľavozadnou, bez hociakého škrabanca. Ani modrinku nemajú. Čo bolo pre mňa úplne, že OK, už keď chceli hrať na istotku, tak mohli aspoň ich akože dokaličiť trošku. Vieš, že ako keby, aby sa im aspoň niečo stalo. Ale im sa nič nestalo. Nič, tam nebola chvíľka napätia v tom súboji. Proste tam oni to ešte, no ako keby vôbec sa nedával zmysel, že ani nikomu neublížil. Proste to pre mňa bol úplne jedna z, ako... Ja normálne nemám slov. To bola až šikana. Šikana ubohého veknu. Vieš, že proste ja som fakt... Ale asi som mala, ja neviem, akože prirodzene som mala prílišné očakávanie na to, že ja som naozaj čakala, že to bude taká bitka. A úplne by som brala obrovitánsku bitku, kedy celý Hawkins by musel bojovať, že všetci obyvatelia, že by to vlastne urobilo úplný boom, chápeš? Že tam nebol ani jeden Dermagogoľ. Napríklad. Ani polka Dermagogoľa, proste všetci boli niekde zalezení na Havaji. Ale ani sa im nič proste nestalo, nikomu. A už potom som si hovorila, že OK, dobre, už keď teda už vošli všetci dovnútra tej príšery. A hovorím si, tak dúfam, že aspoň nepreberú tie deti. Že proste nejaká Niečo. Aspoň niečo, nejaký problém, chápeš v tom celom. Áno. Lebo vlastne v celom tom ich pláne nastali nastali dva problémy, ktoré ale vlastne, že neviem, proste strašne ma to nič tam sklamalo. Riešiť, naplánovali a išli podľa plánu. Že strašne ma to sklamalo, tá záverečná scéna, akože bojová, lebo mi prišla úplne lacná. No práve, že už keď tam odsekla Joyce tomu Vecnovi hlavu a ja som pozerala, že ešte hodina. Tam určite sa ešte niečo skomplikuje. Určite toto iba zistia, že sa im to iba, neviem, Vecna ich ovládol a vstúpil im do myslí a teraz ich manipuluje. A teraz tam bude tá naozajstná bitka. No, takú figu makovú. Ale ešte, čo sa celkovo z tej záverečného ich plánu, to, čo za mňa bola jedna, akože, kedy som aj zhykla scéna, tak bola scéna s Hopperom a to proste ako ho Vecna celého domotal a vlastne si myslel, že zabil Elle. Že to bolo pre mňa, kedy ja som až bola, že nie, vieš, že ako keby... A potom dával zmysel, že proste ona sa prebrala, že proste ťa úplne... Áno. Toto zmagoril, ale to bolo napríklad, že to sa mi páčilo, že to bolo pekné, to bolo dobre napísané, proste presne mal tam ten svoj vnútorný boj s tým jeho strachom o ňu a všetky tieto veci. A vlastne vedel, že sa s ním Vecna zahráva, ale aj napriek tomu proste tomu, že stále nevidel rozlíšiť proste, že čo je realita, čo nie. Hej. A že tento plot twist proste sa mi páčil. Áno. Že to bolo fakt dobre. Že to bol asi jediný moment, kedy som bola, že nie. V prípade Steva som vedela, že si robia prdel, lebo to proste... Ešte ako to spravili s tým, že ešte tam zhasla ten obraz na tých pár sekúnd čiernoty, tak mne bolo jasné, že ho zachránia, takže to už bola len taká drámička trošku. No, ale tak, takže som bola sklamaná. Ale Anna, ty povedz ten svoj pohľad na celkovo, lebo Anna je v tomto super v rámci písania postav, že ty máš taký ten dobrý pohľad proste na ten spôsob písania tých postav a na ten vývoj postav a na tie charaktery a podobne. Že ja to napríklad tak neviem úplne, lebo som nikdy nič nepísala a tým, že ty máš skúsenosť proste s tým, že si už niečo napísala a s tvorbou charakterov v hrách a v takýchto veciach, tak že to sa mi veľmi... No, povedz ty ten proste teraz neviem, čo konkrétne myslíš, ale... Akože celkovo ten tvoj pohľad na ten vývoj postav a tú 5. sériu, čo s tým spravili, No, tam s tým urobili veľmi zlé veci, podľa mňa.
prvé, čo tam bolo, tak to, čo ty si hovorila, že ako predtým vždy boli rozdelené na tie skupinky, každý mal svoje miesto, každý mal nejakú úlohu v celom tom príbehu, tak to mi prišlo, že vlastne niektoré postavy už iba tak boli, lebo ich nemohli iba tak proste vyškrtnúť. Dobre, niektoré aj iba tak vyškrtli. Napríklad toho Rusa. Áno. Jedného, potom toho dlhovlasého kamoša z Kalifornie, proste tých vyškrtli. Doktora tiež. Toto som myslela toho Rusa, nie doktora. No, ale že aj toho doktora. Aj toho doktora. Vlastne všetkých takto vyškrtli. Napriek tomu, že vlastne logicky aj ten chalanko z Kalifornie, ja mu vždycky zavodnem meno, ten Jonathanov kamoš, on tam ostal zaseknutý v tom Hawkinse, tam vtedy bolo to zemetrasenie, že tam sa to roztrutilo, že on tam mal ostať. Logicky. Ale proste tam vôbec nebol. Že tam v tejto piata to bola séria, hej, tak vlastne už skoro žiadna postava tam nemala žiadnu svoju agendu vlastnú, že už naozaj tam iba existovali. Vrátane Steva, ktorého proste mám rada. On už iba žil zo svojej charizmy, ktorú má. A to nemal každý. Napríklad taký Jonathan, ten už tam jeho charizma zomrela v sérii 4 a v tej 5 už sa neoživila. A tým pádom proste veľa postav tam bolo úplne zbytočných, že fakt sa tam nudili a nemali čo robiť. To je prvá vec. A druhá vec, že s postupom toho, ako sa vyvíjal ten seriál, tak mi príde, že veľa tých postav bolo zredukovaných na svoje vlastné karikatúry. V tom, že jasné, že oni každý mali nejakú svoju výraznejšiu charakteristiku, ale že čím ďalej, tým viac sa to stalo ich jedinou identitou. Nejaký tá jedna vec, ktorou sa odlišovali od ostatných. Že to presne bolo aj na tom Willovi. Že proste to, že teda je na chlapcov, bola vec, ktorá sa tam tiahla celú dobu a bolo to v poriadku, bola to súčasť jeho charakteru. Ale v tejto poslednej sérii, že proste obetujú pomaly 6 minút a niečo, 7. Viac ako na záverečnú scénu, prosím pekne. Na bojovú scénu. Tá bojová scéna bola kratšia než to. Ten coming out. Jeho coming out, o ktorom aj tak všetci vedeli, proste bol absolútne zbytočný. Vôbec sa tam nehodil do toho celého, proste čo tam riešili. Že proste Willa zredukovali na to, že to je ten, ktorý je vlastne na chlapcov a to je všetko. Robin tam zredukovali na to, že ona je taká tá, ktorá je vlastne vtipná, ale vlastne celá trápna a sama so sebou nevie existovať v koži. A to bolo všetko. A že vlastne Jonathana zredukovali na to, že je to priateľ Nancy a vlastne nič iné. Z Nancy urobili Ramba, ako hovorí Hanna. No tak ona tam to vyslovene bola ešte oblečená ako Rambo, keď išli do tej finálnej bitky. A že vlastne fakt väčšinu tých postav strašne iba zredukovali do jednej dimenzie v tej 5. sérii. Že bolo to tam aj predtým už také trošku poznateľné, že napríklad tá Nancy, že už začala byť, ale ešte stále to tam malo aj niečo ale viac. Ale ona stále mala v sebe tú ženskú časť takú, že stále bola to proste Pipinka hviezda strednej školy a ktorá mala tú novinárskú ambíciu silnú, ale to bolo na nej to pozitívne a tá jej ambicióznosť a cieľavedomosť. Ale stále tam mala aj v spôsobe proste, ako sa obliekala a všetko, mala veľmi silnú stále tú ženskosť v tom celom. A pre mňa napríklad to bolo, čo mne extrémne imponovalo. Ja napríklad Nancy v tých predchádzajúcich sériách mám extrémne rada. Ona, akože naozaj Dustin, Steve a Nancy boli moje obľúbené postavy, lebo ja strašne som ju mala rada. Ešte potom ja chytila tie zbranie, tak to bolo úplne, že áno, poď na to. Áno. Vieš, že ten kontrast proste medzi tými medzi tými polohami, aké mala tie postava. Že to bola taká tá princeznička, ale proste zároveň. Hej, a tuto už to úplne odsekli jej princezničkovskosť a už vlastne všetci iba k nej sa hliadali ako k tej, ktorá teda je jediná, ktorá môže nosiť zbrane a všetkých tam vystrieľa. Takže to napríklad mi vadilo a vravím, Dustina a Steva zachránilo to, že proste boli obľúbení ako to duo. Že tam bola obľúbená tá dynamika medzi nimi dvoma a to sa pretavilo aj v tej 5, že tam... Ale tam to aspoň, akože toto musím povedať, že ten ich vzťah
akože napísali dobre. Áno. To je práve to, čo chcem vyzdvihnúť, že toto je to, čo v tej 5. sérii zostalo proste kvalitné, že tam sa to aj posunulo niekam ďalej tým, že aj vlastne Dustin si prechádzal tou depresiou a krízou po tom, čo zabili Eddieho. Čo bolo super, mne sa to veľmi páčilo, lebo často potom niekedy pri týchto seriáloch, keď niekoho zabijú, tak ako keby sú z toho zdrvení, ale vlastne to tak prejde a oni už idú tým, veľmi je to tak často vyzobrazené, že tam taká nejaká extrémne existenčná kríza tých ľudí, ktorí stratili toho človeka, úplne nebýva vyzobrazená, nebýva tak často. Čiže pre mňa to, že proste už to robili aj pri tej Max, že tá tiež z tej straty toho Billyho tam mala tu proste traumu a tam to robili tiež veľmi dobre v rámci jej postavy. Ale aj teraz pri Dustinovi, že mne sa veľmi páčilo aj to, že ako proste to išlo celé do veľmi zlých končín so Stevom a proste, že ten ich vzťah sa narušil kvôli tomu. Aj to, že on robil extrémne hlúpe rozhodnutia a že vlastne vyhľadával to, kde by mi mohol niekto ublížiť, čo je presne to, čo s tebou trauma robí. Že to bol pre neho únik cítiť tú fyzickú bolesť, aby proste tá psychická, aby vedel presmerovať proste tú bolesť. Takže za mňa, akože tento vzťah a táto dynamika bola veľmi dobre napísaná dokonca. To je tá jedna vec, ktorá tam fungovala aj čo sa týka tých postav. Že toto naozaj dobre zachovali. Že toto neodflákli, aspoň, že ale tak tiež nemohli, pretože to bolo to, čo tam všetci majú najradšej na celých Stranger Things. Jo, ale tiež to mohli odfláknuť. Mohli, akože, lebo odflak, vieš, ako potom zase... Toto je to, že ja mám pocit, že oni celkovo v tej 5. sérii venovali proste veľa screen timeu zbytočným veciam. Extrémne zbytočným veciam. A tým pádom stratili vlastne ten čas a potom dali 6-minútovú záverečnú scénu, ktorá nemala vôbec nič. No a že toto mi prišlo strašne zbytočné, že napríklad aj ten rozchod proste toho... To jak sa to Jonathan rozprával s Nancy. Strašne dlho. Strašne dlho, úplne o ničom. A nedávalo to zmysel, že im vlastne tá vec neublížila, keďže vlastne tam rozstavila všetko okolo a oni boli vlastne celý tým pojatí. Tak to rozožieralo všetku hmotu a oni v pohode, farba. Vieš, a nakoniec to vlastne, aj to, že nakoniec to stúhlo, čo nedávalo zmysel, že oni boli celí od toho a že to nestúhlo na ich tele. Áno, potom behali ako keby nič, im by to malo zakonzervovať nohy minimálne. Ale tak... No, čiže toto je zase ďalšia vec, ale aj to mám pocit, že proste zbytočne dlhé. Zbytočne tomu dlhé. Venovali obrovský čas a tým pádom nezostal čas na to dôležité. Na to dôležité vysvetlenie vlastne všetkého. Ja si tiež tak hovorím, že toto bola presne jedna z tých scén, ktoré absolútne zbytočné. Ktoré mohli byť tak o 3/4 kratšiu. Alebo to, ako Max sa rozprávala s Holly pred tým portálom. Áno, ich podcast, kde vlastne 20 minút sa iba vybavujú a toto proste, že tá Max tam zoberie tú Holly do toho abysu. A otvorí sa tam portál a ona povie, vieš čo, tak toto je môj a ty si nájdi svoj. What? To si vážne predtým nerozmýšľala, akože čo, ako to spravíte? Alebo akože povieme jej to po ceste, proste, veď tam mali toľko úsekov, kde ako keby bežali, že jej to vysvetlí. Tak teraz ideme proste a v záverečnom portále musíš si nájsť svoj, chápeš, že ako keby, a nie, že ty zrazu zastavíš a proste dáš si 20 minútový podcast. No, to bolo proste. Celkovo ešte musím povedať, že Holly mi vadila. Áno, to viem, že... Holly mi vadila z viacerých dôvodov. Jednak strašne zlý výber herečky na to, že mala mať 11. To není nič ako voči tej herečke. Akože ona bola skvelá. Áno, ona to zahrala super, ale proste nevyzerala na tých 11 ani keby, že čo. A ani sa nesprávala na tých 11, že bola strašne zle napísaná, že bola napísaná ako dospelá žena, uväznená v detskom tele. Že ani to, akým spôsobom rozprávala, ani to, ako vedela si spájať veci, ako proste hneď všetko pochopila, že absolútne to nedávalo zmysel. Že naozaj, tak ako v tej prvej sérii, tie decká boli napísané skvelo. No, keď si už len porovnáš Ju a Dereka, tak Derek bol podľa mňa napísaný ako decká. Derek bol napísaný lepšie. Áno, určite že proste, áno. Ale že ona to určite nie. Že buď to mali postaviť na úplne inom decku,
kľudne staršom a povedať, že proste toto decko má 14 a správa sa takto. Ale nehovoriť, že toto je 10-ročné či 11-ročné dieťa ani náhodou. Takže to, ako bola napísaná, bola jedna vec. Druhá vec, že tá herečka fakt proste vyzerala už dospelo. Má takú tvár, no, áno, za to nemôže. Má. Ale tak už keď si vyberám tú herečku, tak proste vyberiem takú, čo sa tam bude na to hodiť. A to oni urobili, že vlastne ju rekastovali, že predtým ju hrala iná herečka, tak už keď vyberám nejakú, tak no. Takže toto podľa mňa vôbec netrafili. A ešte mi vadilo aj to, že tie kostýmy. Že naozaj to je to, čo hovoríme, no. V tých prvých sériách to bolo skvelé, že to bolo oblečenie, naozaj 80-ková móda, geniálne, že úplne mňa to vtiahlo, ja som teda 80 roky si kto vie ako neužila, ale proste ma to vedelo vtiahnuť a vyzerali ako normálni ľudia, ktorí žijú proste v tých 80-kách. Kdežto čím ďalej to šlo, tak tým viac začalo ich oblečenie vyzerať ako kostýmy. A v tomto už to úplne čisté kostýmy. Všetci holí hneď v prvom rade, ako tá, ktorá mala na sebe ten kostým. Ešte to, že to malo akože byť nejakou alúziou na Alenku v ríši divov alebo niečo. Proste už to bolo také tak strašne prvoplánové. A to ovplyvnilo celý ten vizuál, že to všetko pôsobilo tak umelo. Ano, presne taký ten Netflix style. Áno. A tam presne to, že tie kostýmy vidíš, že nemajú na sebe ani jednu špinku, sú dokonale vyžehlené, sú ako práve teraz nové kúpené, napriek tomu, že oni tam sa ponevierajú po neviem akých iných dimenziách. Že toto je to, čo robí z tých kostýmov fakt kostýmy. Že predtým to bolo oblečenie, ktoré vyzeralo byť nosené, vyzeralo byť také normálne zažité, ale že toto veľmi to pokazili aj po tej vizuálnej stránke. No, veľmi pokazili vizuálnu stránku. Extrémne. Bola z toho smutná. Hej, tiež som videla niekde nejaké to side by side porovnanie toho, ako vlastne Max beží. Áno, extrém. A že tam ten rozdiel v tej inej dimenzii, že neviem, to bolo... či oni všetok rozpočet proste dali na platy tých hercov, očividne, lebo ako keby mám pocit, že... No neviem. Fakt neviem, že čím to je. Ale naozaj to vyzeralo o 150 000% horšie než predtým. To, že sa vytratila veškerá atmosféra z celého Upside Downu, to ani nehovorí. Nebudeme hovoriť. Mne sa páčilo to, keď niekto upozornil na to, že keď tam Nancy odpálila tú guľu a vlastne vytvorila tam tú dieru do toho medzipriestoru v Upside Downe a jak tam vlastne začalo všetko vychádzať a proste tam odpalilo to auto, a neviem čo a tam náhrobný kameň to tam a neviem čo a oni si tam proste takto kráčali a vlastne Hopper s 2 deťmi ničoho sa vlastne nedržali, ale vôbec ten tlak ich nevycucol, tak to bolo tiež pre mňa. Mňa potom zaujímalo, že či sa potom tá diera zapchala alebo čo sa stalo, lebo oni potom v tom Upside Downe sa hýbali a vlastne vyzeralo, že to nemá žiadny vplyv na fungovanie celého Upside Downu. No. Tak tá diera bola len v nejakom úseku, takže predpokladám, že ten tlak... To akou silou to tam proste vcucávalo veci, tak si myslím, že by to malo väčší účinok, ale môžem sa mýliť. Jo, vždy sa môžem mýliť. No, tak a ešte mám samozrejme na 2 postavy. Poď, ešte povedz. Kali. No, áno. Absolútne zbytočná. Extrémne zbytočná. Tak ako v tej prvej časti, kde sa objavila, bola absolútne zbytočná. Tak bola zbytočná tu, keby ju úplne vyškrtli, že by vôbec neexistovala, vlastne by to nemalo žiadny vplyv na ten celý príbeh. Pretože... Lebo ani ten záver nedával ten Majkova ako keby... interpretácia toho, čo sa z Elle stalo. Nie, to nedáva takže zmysel. vôbec bola úplne zbytočná postava. A ešte aj nesympatická. Extrémne nesympatická. Liezla mi na nervy vždy, keď tam bola na obrazovke. A druhé, čo ma strašne sklamalo, že ako vyšla tá prvý batch tých častí, tak som si hovorila, že Will konečne sa proste z neho stáva niečo, má vlastnú osobnosť a ide proste dať čo robiť, využije tie svoje schopnosti a bude to super. No a tam vlastne končila tá prvá časť tých častí, že on tam použil tie svoje schopnosti. No a potom mi príde, že
tak, jak to prišlo, tak to odišlo. Tak to odišlo, no. Zase proste padol len do toho, že ja chudáčik, poďte ma ľutovať, nikto ma nechápe a bojím sa. A bojím sa všetkého a proste taký ten mamincecok, čo bol vlastne celú dobu. Čo je pravda. A to, akože nemala by som nič proti tomu, keby bol, ale že vlastne celý ten jeho charakter building, ktorý tam bol. A mal veľký potenciál s končením tej prvej časti. Áno, ja som si hovorila, že ja som bola úplne nahypená z toho, že a napríklad príde. Aj to, ako keby no inak, akože tá scéna záverečná volumu jedničky bola podľa mňa oveľa lepšie napísaná ako tá vlastne záverečná. No. Že tam aj ten moment, kedy proste Will použil teda to prepojenie a zlomil Vecnovi nohu. To bolo proste brutálne. To bolo skvelé. Ja som aj preto podľa mňa ostala z toho prvého volumu taká, že ideme do toho. Presne. A ešte to bude väčšie a proste, no. A potom proste badumc. Parada. No. Hej, súhlasím. Takže vlastne som dosť sklamaná z toho. A napríklad mňa to veľmi mrzí, lebo napríklad to, čo sa mi potom tam trošku ďalej páčilo, boli že to mi prišlo také prirodzené, ako bolo napísané tie konverzácie Willa s Robin. Že tam mi to prišlo také, že áno, že proste v tom jeho tá jeho proste orientácia je súčasťou jeho, hej? A to akože máš s tým, bojíš sa a všetky tieto veci. A že tam našiel vlastne nejakého človeka, ktorý prežíva vlastne to isté, tak to bolo veľmi dobre spravené. Áno, tam to bolo fajn. Ale bolo to tam napísané presne tak prirodzene. Tak proste, že to nebolo tak, jak pes na oko, chápeš? Že on si tam potom všetkých zvolá a potom to nedávalo úplne zmysel, že oni... Že ja chápem proste v dnešnej dobe, ako sa točia veci a podobne. Chápem, že to tam chceli mať, museli mať, neviem, to je jedno. Ale ja si myslím, že aj tieto veci sa dajú urobiť dobre. Veď práve. A tam ide o to, že to bolo urobené zle. Extrémne zle. Že keby to bolo prirodzené. Ten jeho coming out bol urobený extrémne zle. Že tam to bolo proste zle napísané. Ja som sa cítila trápne za nich všetkých. Úprimne, ja som to pretočila, ja som to nezvládla. 6 minút proste Willovho tohto tam rútenia sa pred všetkými a pomaly proste... Fakt to bolo zle. Bolo zle. A že ma to proste mrzí, pretože lebo to budovanie vlastne v tej peťke celého toho jeho vzťahu s tou Robin a ako on sa v tom vlastne začal si odpovedať na tie veci, pomenovávať, začal to tak prijímať u seba a proste tieto veci, že to bolo veľmi pekné a prirodzene spravené. No, ja a potom to zabili. Kľudne to mohli nechať tam potom do tej druhej časti, kde už vlastne maturovali, ja neviem čo, že tam mohol si ich všetkých zhromaždiť. Ale to je jedno, tam bolo to, vieš, on keď si to, čo mne dáva najviac zmysel, je to, že on tam najviac potreboval proste to vykomunikovať s Mikeom. Áno. A to mal toľko príležitostí, kedy vlastne mu to mohol povedať. A poprvé Mike to vedel, lebo mu to povedal už niekde v druhej sérii, či kde. Takže akože zase to není... Práve, že všetci to vedeli. No, a Jonathan to vedel, lebo ten mu to tiež už nejako tak naznačil v prieberu to vedela, všetci to vedeli. Čiže mi to prišlo také veľmi, že proste zbytočne. Zbytočne tomu venovali veľa času, bolo to zle napísané, proste úplne to bolo až smiešné. A takže to ma tiež napríklad mrzelo na tom celom. Že, no až mi to je, vieš, že proste taká ja chápem, že proste aj ten tlak keď ty končíš nejakú naozaj obľúbený seriál ľudí a nejako proste takto celosvetovo, tak ja rozumiem tomu tlaku, ale práve, že to ti dáva a rozumiem aj tomu, že nevyhovie všetkým, že vždycky sa nájdú ľudia, ktorým niečo tam bude prekážať, niečo bude inak, chceli iný záver, predstavovali si iný záver a podobne. Ale proste vieš, že to sme sa presne bavili, že keď ty urobíš tak zlý záver, až si vlastne všetci fanúšici myslia, že bude ešte jedna časť, lebo toto nemôže byť. Že príde celá konšpiračná teória toho, že vlastne Vecna všetkých ovládol. A že vlastne si robili prdel a že vlastne vyjde ešte jedna 9. časť, kde vlastne to sa konečne stane tak, ako niečo. Má. A bude to dávať zmysel. A vlastne sa vysvetlia všetky tie diery v tom deji a vo všetkom vysvetlia to. No. Tak hovorím, že to musí byť
Ja neviem, že pre mňa ako tvorcu by to bolo hrozné. No áno, ale to, že tie predchádzajúce série také neboli. No ja viem. Že ja neviem, čo sa im porobilo, ale že toto bolo tak dieravé. Ale pritom ako tie nápady neboli zlé. Oni boli dotiahnuté. Samotná tá kostra tej celej 5. série bola dobrá podľa mňa. Aj tie nápady, aj všetko, ale to, ako to spracovali, to, že tam proste niektoré veci dali zbytočne, niektoré proste nedovysvetľovali, niektoré úplne neviem, z akého dôvodu tam nechali také diery, že napríklad tá páka, že vyzerá inak v 2 záberoch a podobne, tak to som nepochopila, alebo to, že vlastne všetci zmaturovali ako nič. Max po 2 rokoch v kóme. Proste jak nič. A však ani oni nechodili do školy 90% času. A proste všetci zmaturovali jak nič. No, že takéto mi príde, že úplne prkotiny, ktoré že ten samotný nápad toho, ako ukončiť tú sériu, to by som čakala, že bude problém, ale to tam pritom mali. Že oni keby urobili veľkolepý ten súboj, no jasné, viacej dramatický, tak všetci by sme boli spokojní. Všetci by boli šťastní. A proste pozaliepaš tie naozaj dôležité veci. Áno. Ktoré, ja neviem prečo tam nechali také diery, ktoré každému napadnú hneď na prvú dobrú, že veď ten Derek sa do tej diery nemá ako zmestiť. Napríklad, alebo keď Derek vlastne zachráni tú Holly, lebo premôže vekno. To tiež milujem. Proste, že nedávalo strašne veľa vecí tam. Proste nedávalo zmysel, no. Ale akože myslím si, že by sme mohli takto pokračovať ďalšiu hodinu o tých minimálne ďalších. Ale musím ako keby, že chcem vyzvihnúť aspoň to, že, ale bolo tam aj veľa pekných vecí. Aj veľa dobrých vecí, ktoré mne sa páčili. Napríklad ešte jednu vec, ktorú som chcela povedať, z čoho som sa veľmi tešila, lebo som bola trošku v obavách. Bolo to, keď keď Henry vošiel do tej jaskyne a do tých do tej bane. Áno, tam. Do tých tunelov. Áno, do tých tunelov, do tej svojej spomienky vlastne, kde to celé začalo s ním. Tak a mal tam teda ten rozhovor, kedy Will zase proste mu vstúpil do toho vedomia a Will mu tam začal rozprávať presne o tom, že ty si bol takisto ako ja proste dieťa a že si obeť vlastne a teda. A teraz, ako mu to, ako keby ten Will rozprával a ja celý čas, nie, že toto bude zase proste taký ten klasický scenár toho, ako vlastne v podstate Henry za nič nemôže a že nie je zlý, lebo je obeť. A to sa mi tak páčilo, že to neurobili. Presne. To sa mi tak páčilo, že vlastne ten Henry ako keby bol z tej spomienky v traume, ale on potom ako povedal, že ale on sa rozhodol sa s ním spojiť, že on mohol proti tomu ako keby vzoprieť sa a mohol proti tomu bojovať presne to, čo robil Will, hej, celý čas, že proste bojoval proti tomu a nechcel sa tomu poddať. Ale že ten Henry sa proste rozhodol. A to sa mi veľmi páčilo, že to tam bolo spravené takto, že neurobili z toho zlého ako keby iba obeť okolností, ale že... Áno, ale že naozaj to bolo ako keby, že áno, bol v niečom obeť v toho začiatku, ale že potom on sa proste rozhodol tomu proste podvoliť, aby že proste videl tam tú príležitosť tej moci a toho budovania toho sveta a všetkých týchto vecí. Takže to sa mi páčilo. Čo musím vyzdvihnúť. Áno, že to je presne to, že to sú tie 3 postavy, ktoré nesú celú tú 5. sériu. Dustin, Steve a Henry. No. Proste, hej. Je to tak, no. A zároveň, hovorím, že bolo tam veľmi veľa, aj tá bitka proste Dustina so Steveom, to bolo veľmi reálne, veľmi autentické. To, že Steve ho ani raz neudrel, lebo len ho sa snažil, aby si neublížil sám. A to potom celé napätie a to, ako proste Dustin povedal, že to on by už nezvládol, keby sa ešte jemu niečo stalo. Hej. Že proste zo všetkých ľudí on proste nie. A
No a potom aj tá záverečná scéna, áno, pri tej promóciách, ktoré nedávalo zmysel, to, že zmaturovali všetci, ale aj tá paralela z toho, že Dustin urobil presne to, čo by urobil Eddie. Čo by chcel Eddie, hej. To bolo tiež super, lebo ono to proste to, že to bolo strašne prirodzené a dávalo to zmysel. Áno. Že to dávalo zmysel v kontexte Dustinovej postavy, jeho nejakého spracovania tej traumy, nejakého toho odkazu Eddieho a proste to dávalo zmysel. Aj ten Steveov záver dával zmysel, proste, že tam trénoval Dereka si adoptoval ako ďalšie decko a že ten jeho cieľ v živote a všetky tieto veci, že to bolo veľmi pekné. Áno. Že sa teším, že hej, pri týchto dvoch proste postavách si dávali sakra pozor, ako to ukončia a ukončili to dobre. A keby venovali dostatok času každej tej postave, tak by to bolo vlastne super. Ale že mali našliapnuté proste k tomu, lebo urobili veľa urobili ako keby tú zostavu tých postav, urobili kvalitnú, dobrú, človek vlastne mal vytvorený vzťah ku každej z tých postav. Áno, niektorých si mal radšej, niektorí ti liezli na nervy, niektorí ti prišli zbytoční, ale stále si mal nejakú emóciu k ním, vieš, že okrem Lukasov. Ja napríklad Lukasa mám celkom rada, že mne tam vôbec neprekáža. Ani mne, ja ani neviem, že tam bol. A pre mňa napríklad Joyce bola takisto skvelá postava. Joyce som mala veľmi rada. Akože liezla mi na nervy od začiatku proste, ale... Niečom áno, ale bola skvelo aj napísaná, aj zahraná. Presne, že v prvej sérii úplne niesla tú prvú sériu, však ona vlastne zistila veľa vecí, ona sa nechcela vzdať toho, že Will proste je mŕtvý a podobne, čiže no, že Hoppera tiež spravili len takého proste čakajúceho pozorovateľa. A pritom tiež bol predtým brutál, že tiež tam niesol niektoré tie série. Veci. No, čiže mi to tak prišlo, že som rada, že tie príbehy tých mojich obľúbených postav zvládli udržať a zvládli ukončiť pekne, že som s tým bola spokojná, ale zároveň ma to tak mrzí v rámci ostatných postav, že nedostali ten priestor na to ukončenie také správne. Ale, čo musím povedať, že Mike v tejto 5. sérii mi liezol asi najmä na nervy. Áno, to je pravda, že tuto mi vôbec neliezol tak na nervy. Že jeho že bol veľmi taký tak dobre, akože aj celkovo Finn podľa mňa odviedol skvelú robotu v tejto 5. sérii v rámci herecky. A že v tej 4. tiež to bolo v tej časti kalifornskej, to zatovalo na mňa. Ale tam proste strašne mi liezol aj v tej 4. Lebo tam on stále s tou Elle bol taký všelijaký. Ale že toto mi prišiel, že tak v niečom veľmi dospel. Áno, určite áno. A že tá jeho nejaká túžba si vytvoriť vlastný koniec, ktorý by ho až tak nezabil, keďže mal tam tú nádej, že Elle ešte stále žije a vymyslel si niečo, čo vlastne nedáva zmysel. Ale ale že musím povedať, že sa mi páčilo to ukončenie. Áno. Aj toho, ako hrali D&D na záver. Áno. A tak, no. Čiže celkovo keby boli tam pekné veci v tej peťke, boli tam proste veci, kedy som aj ja bola taká, že napríklad sa mi aj páčilo to, že si tam nechali tú hodinu na dopovedanie. Áno, to som bola veľmi rada, že to bolo také uzavreté naozaj, že nebolo to také, že a teraz čo bolo s týmto a čo bolo s týmto? Jo, ja to nemám rada. Hej, ja osobne som človek, ktorý má rád spoilery, to všetci viete. A zároveň ja som rada, keď mi povedia, ako tie postavy skončili. Áno. Ja nie som úplne ten typ, ktorý vlastne, ja si vymyslím vlastný koniec, že mi tam nechajú ten priestor si ako keby dotvoriť ten záver. Nie, ja som rada, lebo ja mám rada, keď mi ľudia povedia, ako proste to mienili napísať, ako to napísali a ako tie postavy ukončili. Proste mám rada ukončené veci, kedy mi povedia, proste milujem vo filmoch, keď dajú o 20 rokov neskôr a ukážu mi, kde tie postavy skončili. Proste milujem to, keď je to samozrejme dobre spravené. A čiže veľmi, veľmi mám rada. Ja som milovník pokračovaní, samozrejme aj vo filmoch, aj všetko, preto mám rada seriály, ale čiže to, že oni si tam naozaj dali tú hodinu na to, aby vlastne dopovedali ten záver, kto a ako žil, posunul sa, tak to kvitujem. Áno, to som to sa spokojný mi tiež veľmi fanúšik páčilo v tomto.
No, ale už sme sa vyjadrili dostatočne k všetkým Ja si myslím veciam, tiež, že ktoré už sme sa až vyčerpali skoro. A už máme pizzu studenú hlavne. A nie. Ale ja len tak rozmýšľam, že či tomu chceme dať aj nejaké hodnotenie. To neviem, či sa dá dať úplne celému seriálu. To by sme museli dávať samostatne. Ja by som dala série. Ja by som sériám dala, druhé by som dala 4 hviezdičky, body dávame. Tak druhé by som dala 9 bodov asi. Alebo 8,5. Okay. A ostatným by som dala 10. A tej 5 by som dala, tak asi 6. Hej, asi aj ja tak nejako. Ešte si to možno premyslíme a keď tak to bude fun fact na budúce. Fun fact na budúce, ako by sme to celkovo ohodnotili. No. Ale každopádne, kto nevidel Stranger Things a asi po tomto našom spoilerskom podcaste. Už neviem, či potrebujete vlastne ich vidieť, ale chcete ich vidieť. Tak, verte mi. Ja si myslím, že stále je to kvalitný seriál, ktorý prišiel s niečím novým. Bol v niečom veľmi taký wow a srdcový aj pre mňa. Áno. Takže ja ho stále vždy odporúčam, že aj napriek tej 5. sérii určite. Si myslím, že je to kvalitná vec, ktorú je, že proste nie je to strata času, keď si to proste pozrieš. Že keď chceš nejaký naozaj dobrý seriál, kde sa zamiluješ do niektorých postav, proste budeš s tým žiť, tak toto je fakt dobre spravené. Áno. A ja musím povedať, že napriek tomu, že už som mala vyspojlované, ja som videla ten seriál predtým, ale že ma strašne bavilo pozerať ho aj znova. Áno. Takže aj keď tu sme vám to vyspojlovali, tak stále odporúčame, miliardu vecí sme nespomenuli. No, miliardu, lebo to by sa dalo akože ešte strašne veľa ďalších postav, ktoré mám rada a nespomenuli sme ich vôbec. Áno. Takže určite odporúčame pozrieť si. A pozerať na tú 5. sériu tak s nadhľadom. S takou láskou. A iba jedným okom, aby ste tým druhým nevideli tie diery, ktoré tam sú, ale áno. Ale to je to, že ale zároveň akože je to ukážka toho, že prečo sme z toho tak rozhorčení, kvôli tomu, lebo proste to máš rád. Áno. Že ťa to proste mrzí. Že keď tam nastavia takú vysokú laťku a potom zrazu padnú až na dno. A že to proste udržia 4 série. No toto. A že až v tej 5. Lebo často sú seriály také, že postupne umierajú. Áno. A už vlastne ťa to ani neprekvapí, že 12. séria stojí za prd, lebo už tá 8. nebola príliš dobrá. Ale tuto, že vlastne tie 4 série boli fakt dobré a tá 5. padla na hubu, tak to myslím si, že o to bol tvrdší náraz. Náraz aj pre nás, ako fanúšikov. Tak. Ale tak, toľko. Takže sme sa tu rozhorčili. Áno, myslím, že sme sa vyjadrili až. Lebo tak sme si povedali, že vlastne každý mal potrebu sa vyjadriť k Stranger Things, takže jednoznačne. Môj Instagramový feed o tom veľa rozpráva. Môj tiež. Ale tak sme si povedali, ako inak začať ten rok, keď vlastne to bolo to, čím ja som minimálne posledné týždne žila, takže to dávalo zmysel. Ale tešíme sa na ďalšie epizódky naše. Áno. Čo vymyslíme. Tak, kľudne nám dajte nejaké tipy. Možno napíšte, alebo nám dajte vedieť, že na aké filmy vy sa tešíte tento rok. Čo si určite nemáme nechať ujsť v kinách. Presne tak. A budeme sa tešiť. Áno. Zase na budúce. Čaute. Čaute. Ďakujeme, že ste nás dopočúvali až do konca. Sledujte nás na Instagrame, môžete si nás vypočuť na Spotify, na YouTube a na Apple podcastoch. Dajte nám tam follow. A tešíme sa na budúce.